A piatý bonusový cvik budú tzv. Mačacie kliky. A práve, že nejde o pohyb ani v lopatkách, ani v chrbtici. V tomto prípade chceš práve, že použiť svoje drápy, respektíve končeky prstov a snažiť sa spraviť klik dopredu, samozrejme v pozícii, kde ti tvoje prsty alebo sila prstov dovolí. Znova, môžem začať na kolonách a snažiť sa ísť určitý rozsah, ktorý cítim, že mám silu a viem udržať. Ak to bude pre teba ľahké, postupne môžeš znova zaťažovať pozíciu kolónami dozadu a vyskúšať klik na prstoch v tejto pozícii. Na čo sa práve v tejto pozícii sústrediť, je kľudne aj krčenie končekov prstov, čo ti práve že dovolí väčšiu páku a viac zapojiť drápy na rukách. Alebo sa snažiť nájsť pozíciu, ktorá ti túto silu dodáva, čo môže byť napríklad niekedy aj nižšia pozícia. Čiže nie úplne vysoko, ani úplne na zemi s hánkami, niečo medzi tým. To boli tzv. Mačacie kliky.